Slovensku, nie že žiaľ, ale chvála pánu, na Slovensku sa nám to nestalo, boli poučení, pokiaľ niečo bude cyklista. Svojím krkom ručí za životy nás všetkých, ktorí sme v konvoji, ktorí by sme mali mať tú priamu cestu, aby... Vo zvolnenej 4. etape sa 119 pokračujúcich cyklistov presunulo z Oravy cez Kysuce a Horné Považie až pod Bojnický zámok. Na daždivej Orave sa ukázali Slováci, keď na rýchlostnej prémii bodoval Maroš Kováč a konkurenti znova nepustili dopredu aktívneho Patrika Tibora. Stabilný únik sa vytvoril až po viac ako 50 kilometroch pri jednej z najdlhších a najchladnejších slovenských dedín pri Oravskej Lesnej. Pracovali v ňom Azerbajdžanec Asadov, Rakúšan Rabič a Nemec Tretver. Na považí ich doplnili Brit Holohen, Talian Salvador a Čech Hačecký. Najviac upútal Tretver, ktorý definitívne získal vrchársky dres. Pikoškou je, že mimo cyklistiky pracuje ako strážca zákona. Únik stretol v protismere aj minuloročného účastníka okolo Slovenska a jazdca týmu Tinkov Michaela Koláža, ktorý trénoval pred odchodom na okolo Slovenska. Vrcholom dňa bolo Fačkovské sedlo, ktoré potrápilo a potrhalo únik aj pelotón. Zástupy fanúšikov sledovali, ako vpredu vydržala iba dvojica. Únik to opäť dotiahol až do konca. Pod Bojnickým zámkom triumfoval Rakúšan Rabič pred Britom Holohenom. Najlepší Slovák Roman Broniš došiel 13. Žltý dres si udržal Talian Mauro Finetto aj vďaka obetavosti tímových kolegov. Traja išli až na dno síl a stratili viac ako 16 minút. Záverečná etapa do Piešťan bude najrovinatejšia a rozlúšti zostávajúce hádanky. Aj tú najtesnejšiu medzi Talianom Fortinom a Čechom Sisrom. Delí ich jediný bod v bodovacej súťaži.